Tak mašinka je pripravená k odchodu. Zadymila čiernym dymom. Neviem, čo tam priložiť do kotla. Vypravca už je na perone. A o chvíľučku, o minútku máme tu, mašinka má odchod. Takže šťastnú cestu Prešov, Košice. Spredu je mašinka nádherne štíhla. No. A už má odchod. Je to úžasný stroj. Vzadu druhá mašinka, dieselka. Tak, to bola paráda. Odchod Mačiku do Košíc. Uvidíme, čo to bude s môjim záberom. A teraz môžeme ísť do práce. Všetkým pekný deň z Prešova.